Doľava. Ideš. To je jaká túra. Chytaj sa z toho dreva, vyskúša sa keď... Ty koko. Neverím. Ty kokso, dobrý. Ešte ideme len tam. Kam? Tuto hore. No vidíte, to vidíte. Tak pojďme dole. Myslím. Teka, teba som ešte v živote nevidela len tak les. Ja odpadnem. Hotové. Hotová, no. Pome, zaostávate. Pokud je potom brutálny šúter hodný z vrchu. No pome. Sestra, si vyšší. Stretli sa. Ja je bleda normálne. Paráda. Horole si nám môžu závidieť. Naspäť, idem cez Elišu. Pome. Ešte kúsok. Si jak pavúci. Spider-Man. Bacha. Ja, to je To to. nedrží hento. Som ti zabala povedať. Tegra. Je. Si super. Jak sa mi nohy trasú. No pome, princek. Zlato, tady o to To nie, toho chod doľava. Doľava choď. sa na ľavej strane. Tak. Ja mám presnorené. No poď. Ja si musím sadnúť. Teraz taká ona hlavička dole. Máte natočený aj ten kopec? Jaký kopec? Jaké to je strmé? Však je to vidieť, aké to je strmé, ale nie je tak moc, ako origoš. Tak čo na to princátko? Paráda. Teba. Ešte sme neskončili. Ešte pozri, aká veľká kopa. Samozrejme ženy posledné. Ako vždy. Potom nás čaká druhá a tretia. Žiadna výdrž. Druhá je, ako sa dostať odtiaľto dole. Lebo jak si sme tu prvýkrát. Výborné, chlapci. Ne, to zvedne dole. A tretia je smer chata. A popolu na plahetke. Letadlo si prosím. Helikoptéru. Helikoptéru. No, vidíš to predstav.